Prešovský samosprávny kraj poskytol počas pandémie koronavírusu ubytovacie kapacity pre účely štátnej karantény. V internátoch a ubytovniach škôl v pôsobnosti župy bolo počas tohto obdobia umiestnených takmer 950 repatriantov. Od 9. apríla prichádzali navrátilci do karanténnych zariadení z rôznych krajín, najviac z Veľkej Británie, Rakúska, Maďarska, Česka, ale i z Turecka, Malajzie či Egypta. Zabezpečený bol pre nich kompletný servis o dezinfekcii je stravy, testovanie na COVID-19 až po vývoz odpadu. Chcete sa niečo dozvedieť o legendáriu? Legendárium je zábava pre celú rodinu. Užijete si tam kopu zábavy a naučíte sa niečo nové. Takto vás všetkých pozýva k účasti do letnej kampane Legendárium 2020 jeho tohtoročná ambasádorka a účastníčka predchádzajúcich ročníkov. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska pripravila v poradí 5. edíciu tohto obľúbeného súťažného podujatia. Prípravu kampane do značnej miery ovplyvnila pandémia koronavírusu. Preto sme ponuku výletov pre rodiny s deťmi orientovali najmä do prírody, ako individuálnu turistiku. Samozrejme, po otvorení kultúrnych zariadení a inštitúcií v Prešovskom kraji sme do projektu zapojili aj tieto zariadenia. Kampaň Legendárium s pod názvom Mapa pokladov potrvá od 20. júna do 13. septembra 2020. Súťažiaci sa tento rok stávajú hľadačmi pokladov. Vo forme nálepky ich nájdu na 15 voľne dostupných miestach v prírode. Šancu vyhrať niektorú z cien môžu znásobiť zbieranie pečiatok v kultúrnych zariadeniach. Budú hľadať nálepky, tie budú umiestnené v trezoroch, ktoré budú mať unikátny kód. Tento kód bude umiestnený práve v mape pokladov. Aby zvýšili svoju šancu na výhru, môžu navštíviť viac ako 40 zariadení v Prešovskom kraji, či už sú to múzea, galérie, informačné zariadenia, kde získajú súťažné pečiatky. Súťažiaci budú môcť počas leta zbierať pečiatky do mapy pokladov a čím viac pečiatok získajú, tým budú mať väčšiu šancu na výhru v záverečnom žrebovaní. A v ňom na nich čakajú atraktívne výhry. Podrobné informácie nájdete na legendarium.info. Ani jedno legendárium som nezmeškal a nenechám si újsť ani toto. Ahojte, dúfam, že sa zúčastníte. Teším sa, milujem divadlo a aj túžim v ňom hrať, takže veľmi sa teším a som rada, že ho konečne otvorili. Nevedeli sme sa dočkať. A hneď, keď sme počuli vlastne, že sa budú uvoľňovať opatrenia, no tak hneď sme si kúpili lístky samozrejme. S rúškom vydržíme a na tlieska nemáme ruky. Najprv však nasadiť si na tvár rúško, dezinfikovať ruky, usadiť sa do hľadiska a herci na scénu. Neviete, kto to urobil? Nevideli ste nikoho? Po troch mesiacoch odriekania sa dočkali aj priaznivci Prešovského divadla. Koronakrízou poznačenú sezónu v divadle Jonáša Záborského vylepšila divákom detektívna komédia Zbabraná hra. Počas júna, posledného mesiaca divadelnej sezóny, tak ožili dosky, ktoré znamenajú svet. Vďaka Bohu, sú preč! Človek sa cítil na tom javisku, ako keby bola premiéra, pretože naozaj tie 3 mesiace u nás asi niečo zanechali. Veril som, že sa na tieto dosky ešte túto sezónu dostaneme a to sa mi splnilo. Už nám naši diváci chýbali, takže je to taký pocit radosti veľký, že sa to vracia do tých starých, dobrých koľají a že sa divák vrátil do divadla. Čo sa stalo? Asi som omdlela! Čo sa stalo? Asi som omdlela. Zdravie. Momentálne hráme raz týždenne, každý piatok. Nedokážeme hrať každý deň, preto sa naše úsilie sústreďuje na novú sezónu. Začneme skúšať 3. augusta a prvé predstavenie bude v podstate premiéra Ťapákovcov 4. septembra. Ja som rada, že ten záver tej sezóny je pozitívny, že sme sa všetci vrátili do divadiel, že sa vracajú diváci. A verím, že budúcu sezónu sa budeme pravidelne stretávať, že sa nič nestane a že vy budete spokojní v hľadisku, my na javisku a držme si všetci palce. Tak by som si želal, aby to skončilo inak. Tomas.
Charitatívna jazda na bicykli, ktorá sa konala v 3. júnovom týždni, má búrať predsudky a pomôcť detským onkologickým pacientom. Do zbierky sa zapojili aj pracovníci úradu Prešovského samosprávneho kraja, kde mal pelotón jednu zo svojich zastávok. Projekt organizuje občianske združenie Spoločnosť detskej onkológie Košice a do zbierky sa zapájajú mestá, obce, skupiny a jednotlivci pozdĺž celej trasy. Cyklisti absolvovali počas 5 etáp na východe Slovenska takmer 600 kilometrov.